posledných dekádach dochádza k výraznému nárastu počtu obyvateľov Slovenska, ktorí hľadajú nové príležitosti mimo hraníc Slovenskej republiky. Dôvody sú prosté: nedostatočné platové ohodnotenie, nedostatok vhodných pracovných miest a obmedzené možnosti v kariérnom raste. Z celkového počtu 5 449 270 obyvateľov, ktorí majú trvalý pobyt na území Slovenskej republiky, sa 264 269 obyvateľov zdržiava na súčasnom pobyte v zahraničí. Títo obyvatelia tvoria 4,8% zo všetkých obyvateľov Slovenskej republiky. Zjednodušene je možné teda povedať, že takmer každý 20. obyvateľ Slovenska býval na súčasnom pobyte v čase sčítania v zahraničí. Do zahraničia odchádzajú najmä ľudia, ktorí majú ukončené vzdelanie. Týka sa to obyvateľov s ukončeným vysokoškolským vzdelaním a ukončeným stredoškolským vzdelaním maturitou. Môžeme konštatovať, že odchádzajú hlavne vysokoškoláci a stredoškoláci s maturitou. Spomedzi obyvateľov Slovenska žijúcich v zahraničí má najvyšší podiel obyvateľov stredoškolské vzdelanie s maturitou, čo predstavuje viac ako 32%. Takýchto obyvateľov máme takmer 86 tisíc. Ďalej nasledujú obyvateľia s vysokoškolským vzdelaním, ktorí predstavujú 31% takýchto vysťahovalcov alebo ekonomických migrantov. Je ich takmer 82 tisíc z celkového počtu obyvateľov Slovenskej republiky žijúcich v zahraničí. Chladnejšie počasie a príchod zimy so sebou prináša aj zhoršenie podmienok a riziko pre ľudí bez domova. Občianske združenie Vagus aj tento rok organizuje symbolickú noc vonku s cieľom upozorniť na alarmujúcu situáciu. Je to jednoduchá vec, ktorá spočíva naozaj v prespaní vonku, prenocovaní vonku bez domova. Je to o tom, že človek, ktorý to zažije, rozumie bezdomovcom a vie si predstaviť, v čom tí ľudia alebo s čím sa potýkajú. Súčasťou akcie v Žiline na stanici Záriečie pod Rondlom je aj diskusia s Rastom Kolmanom z Domu svätého Vincenta, ktorý v Žiline prevádzkuje Charita ako miesto núdzového nocľahu pre ľudí bez domova. Budeme sa baviť o tom, že čo to znamená nemať kde spať a čo to všetko spôsobuje, lebo to nie je len o tom, že človek nemá kde spať, ale nemá si ani kde uložiť veci a ani tým pádom žiadne ani nemôže mať. Nemá si kde oprať, nemá si kde uvariť a vlastne ťažko sa mu potom žije a ťažko sa mu bojuje aj s predsudkami ľudí okolo. Budeme radi, ak nám dáte vedieť, že sa chystáte, že aby sme vedeli napríklad, že koľko ľudí čakať. Vieme prípadne pomôcť so stanom alebo s požičaním spacáku, čiže, ale áno, netreba dávať vedieť, netreba sa nikam registrovať. Stačí prísť a vyskúšať si jednu noc prenocovať bez strechy nad hlavou. Našťastie my tu máme aspoň ten most, takže pršať nebude. V Terchovskej galérii umenia sa konalo odborné vzdelávacie podujatie nazvané Význam terchovskej muziky v kontexte pastierskej kultúry na severe Slovenska. Projekt z verejných zdrojov podporil Fond na podporu umenia. Terchovská muzika bola vždy súčasťou kultúry pastierstva, ktorá sa tu vyvíjala od vzniku Terchovej. A ako vieme, Terchova vznikla na princípe valašského práva. Bola súčasťou valašskej kolonizácie a tak, ako sa tu usadzovali títo kolonisti, ako začali osidlovať územie Terchovej, ako začali venovať pozornosť chovu oviec, poľnohospodárstvu, ťažbe dreva, tak sa začala aj vyvíjať terchovská muzika. Bačovia v Terchovej voľakedy neboli iba chýrni znalci remesla, výrobcovia vlny, oštiepkov či síra a blahodné žindice, ale boli to aj vynikajúci rozprávači a zároveň hráči na klasické píšťalkové nástroje, osobitne koncovku, bezdierkovú píšťalku. A na tento nástroj hrávali okrem iných aj významní bačovia z rodu Patrnčiakovcov. Muzikanti v tomto kraji používali rôzne prevedenie píšťal, koncovky, taktiež heligónku, husle a dvojstrunovú basičku. Terchovská muzika sa šírila aj za hranice Slovenska a v roku 2013 bola zapísaná do reprezentatívneho zoznamu nehmotného kultúrneho dedičstva ľudstva UNESCO.
Podujatie bolo venované tomuto 10. výročiu zápisu. Z unikátneho projektu v rámci stredných škôl na Slovensku sa môžu tešiť učitelia aj žiaci v Žiline na Strednej odbornej škole poľnohospodárstva a služieb na vidieku. V školskom areáli sa nachádza dokopy 7000 kusov rastlín, ktoré potrebujú najmä v letných mesiacoch pravidelnú závlahu. Efektívne riešenie prinieslo projekt zameraný na vodozádržné opatrenia. Veľmi sa teším, že sme naozaj prvou školou v rámci Slovenska, ktorá prišla s takýmito opatreniami, ktoré využívajú dažďovú vodu. Ešte možno, že dnes to nie je tak medzi ľuďmi rozchýrené, ale naozaj Slovensko bude mať problém s vodou a toto je živá ukážka toho, ako tú vodu neposúvať ďalej potrubím ako nevyužiteľnú, ale ako ju reálne použiť. Funguje to tak, že máme prepojené strechy rinami, ktoré sú zvedené do tej centrálnej nádrže. Vo vnútri je ponorné čerpadlo a to sa zapína a vypína z úrovňou hladiny vody, ako je nastavené. To čerpadlo je tam aj cez zimu, tomu nevadí. No a potom sú tam dve vetvy. Jedna vetva vedie po obvode celého tohto areálu, kde ku každej rastline je vývod a zavlažuje sa každá rastlina osobitne. No a potom druhá časť je vlastne k tomuto pozemku, kde máme ten kopec na pestovanie zeleniny. A pôjde to až do skleníka. Nádrž na zozbieranú dažďovú vodu má objem 40 kubíkov a poloautomatický systém ju následne odvádza do jednotlivých častí záhrady. Vďaka systému tak škola šetrí nielen vodné, ale aj finančné zdroje. Veľký význam má však aj z hľadiska vyučovania. Pri realizácii toho projektu sme sa podielali, naši žiaci mnohé veci robili oni, aby videli teda, že ako sa to robí, takže získali úžasné poznatky. No a teraz to využívajú vyučujúci na ukážku toho systému, žiaci ho poznajú, naučia ho sa. A samozrejme, že keď tu robia v školskej záhrade rôzne úpravy, tak aj s týmto pracujú. Odbornosť vzdelávania škola zvyšuje aj vďaka novým priestorom učební a veterinárnej ambulancie, keďže o tento smer stúpa záujem. V rámci ekologických prístupov ďalej škola testuje napríklad pestovanie mikrozeleniny či kompostovanie. V efektívnom a šetrnom využívaní prírodných zdrojov je totiž naša budúcnosť. V Lietavskej Lúčke sa už niekoľko rokov snažia rozvíjať športové aktivity detí. Jednou z myšlienok bolo založenie volejbalového klubu. Tento nápad si získal priazeň nielen rodičov, ale aj dievčat, ktoré sa za 3 roky dokázali vypracovať na prvé miesta v tabulkách. K tomu všetkému sme sa museli dopracovať poctivou prácou. My sme to už o tom hovorili viacejkrát, že najskôr bolo treba dať dohromady solidné družstvo, určité typy hráčok, aby sa zladili a aby vlastne fungovali na jednej báze. Začali sme na zelenej lúke, na skalke, to znamená na ihrisku vonku. Keď sme prišli do haly, tu na Lietavskej Lúčke, škola nám vyšla v ústretí, dali nám hodiny, obec nám ich zaplatil, to je podstatné. No a začali sme trénovať. Progres. Progres je asi taký, že baby chcú, urobia všetko preto pre volejbal. Sú tam vhodné typy, možno aj budúce reprezentantky, o čom nepochybujem, pretože výsledky nasvedčujú tomu, že niečo z nich môže byť. Záujem o volejbal v Lietavskej Lúčke každým rokom rastie. Nie je výnimkou, že vedenie klubu musí nové záujemkyne, respektíve žiačky, odmietať. Vybrať vhodné typy je dneska veľmi ťažké. Zo základnej školy dievčatá pripravené neprichádzajú, to si povedzme zase. Ale my sme skumulovali tie dievčatá do takej roviny, že nemáme antitalent. Odchody a príchody sú automaticky v každom klube. Nás ročne opustí, ja neviem, 5-6 dievčat, ktoré začnú, nedokončia, nedotiahnu pre rôzne povinnosti alebo z titulu toho, že na to nemajú. A potom zase tie, čo prídu, nahradzujú ich a odchádzajú ďalšie. Ale v dnešnej dobe máme stabilizovanú zostavu, dalo by sa povedať, tímu okolo 40 dievčat dohromady vo všetkých kategóriách. Dievčatá majú záujem a iné, len už kvôli kapacitným možnostiam nedokážeme uspokojiť ďalšie dievčatá. Herne sa dievčatá neustále zlepšujú a tréneri tímu sa chcú prepracovať pokiaľ možno čo najvyššie. No a ukázať tak, že aj v našom regióne sú vynikajúce športové talenty. My momentálne fakt ťaháme, tak ako píla, sme to už hovorili, s tým, že my nemôžeme sa porovnávať s klubmi ako je Akadémia Žilina alebo niektoré väčšie kluby z okolia, Martinský, Task a podobne. Ale šlapeme im na paru riadne, pretože v kategórii mladšie žiačky hráme aj s nimi v jednotlivých skupinách a momentálne sme na tom asi lepšie.
ale to je jeden možno momentálny jav. V kategórii prípravy momentálne na severe Slovenska dominujeme. To znamená, že asi tá základňa je dobrá. S tým, že vízia do budúcna je taká, že chceme postúpiť bez pochyby do prvej triedy starších žiačok. A mladší žiačok, to je taký zatiaľ nesplnený sen, aby sme dostali na majstrovstvá Slovenska. Na víkendový zápas sa osobne prišiel pozrieť aj prezident Slovenskej volejbalovej federácie. V roku 2020 a potom 2021 som zaregistroval, že v Lučke vznikol volejbalový klub, tak akože bolo okolo neho veľa, veľa aktivít a tak ďalej. Tak sme sa s pánom Garanom stretli a snažili sme sa nastaviť to, že čo všetko tu treba k tomu, aby tu vôbec vznikol krúžok najprv. Hej. Dneska je rok 2023 a klub má nových za to obdobie dokopy plus 30 hráčok a mňa vždy lákali tie nové projekty. To znamená, v dnešnej dobe založiť občianske združenie, urobiť krúžok, urobiť z toho klub, nie je úplne jednoduché a nie veľa ich aj na Slovensku v našom športe máme. Takže preto som dnes tu. Prezident okrem malého materiálneho daru poprial klubu aj veľa úspechov. Športovo výsledkovo ja im prajem, aby boli najlepšie, ako môžu byť. To mi je ťažko dneska povedať. Veľmi ťažké je založiť klub a ešte ťažšie je vydržať trpezlivo s ním pracovať. A oni sú dneska už vo viacerých súťažiach oproti obdobiu 3 rokom dozadu spolupracujú. Aspoň pevne verím, že aj s Centrom talentované mládeže v Žiline. A je to región, ktorý vždy priniesol zaujímavé volejbalistky do budúcna. Takže nech vyhrajú, čo chcú, čo si prajú. Ale podstatné je, aby klub žil, aby mal tréningové podmienky, aby fungovala obec, rodičia. A úplne sa až tak na výsledky domáceho klubu nepozerám. Lebo to je jeden rok horšie, jeden lepšie podľa generácie, ale podstatná stabilita a perspektíva. Hokejisti HC Uni zacestovali na svoj ďalší zápas na ľad Trenčína, kde vyzvali miestnych gladiátorov. S obhajcom titulu však držali krok len v prvom dejstve a gladiátorom podľahli 13-1. Jediný presný zásah Žilinčanov zaznamenal v 52. minúte Bubela. Veľkou mierou sa pod prehru Žiliny podpísalo to, že na stretnutie pricestovali len s 10 korčuliarmi a navyše Jakub Legiň musel kvôli zraneniu počas duelu odstúpiť. Momentálne v našom týme sa nachádza veľa hráčov, čo je chorých. Sú veľa zranených, koniec septembra, koniec semestra. Takže hľadáme tam príčinu, že vlastne hráči bohužiaľ na to zdravotne nie sú moc, ako by mali. Žilinčania držali krok so súperom len v úvodnom dejstve. Mali viacero dobrých šancí, ktoré však nevyužili. Aj napriek vysokej prehre a malému počtu hráčov nechali vysokoškoláci žilinského tímu na ľade všetko. No, držali sme krok, držali sme sa strašne blízko pri tele. Boli sme agresívni, korčuľovali sme s nimi. Vyzeralo to vynikajúco. Mysleli sme si, že dokážeme ich poraziť. Žiaľ, sa nám zranil Kubo Legiň. V prvej tretine odišiel do nemocnici a tam sa začal lamať chlieb, že hráči už prestávali myslieť hlavou. Ten laktát to sa dostával do tých nôh, čiže ťažké to bol zápas pre nich. Tak podľa mňa v kabine, že ideme hrať naplno aj tak. Nezáleží, aký nás počet, kto chce, bude hrať. To chale neukázali, že chcú hrať a hrali srdcom. To som na nich pyšný, hlavne, že to dohrali a že mákali. Ten výsledok kašľal na ňo. Nezáleží na tom, že či chalani bojovali a nie, a dneska bojovali. Jakub Sihelský je brankárom HC Uniza. Pre zranenie však do zápasového kolotoča naskočiť nemôže a tak na pozícii trénera nahradil kvôli zdravotným problémom chýbajúceho hlavného kormidelníka Radoslava Bielečku. Tešil som sa na túto skúsenosť. Je veľmi potešením pre mňa, že mi dali chalani túto dôveru a hlavne pán tréner Bielečka a manažer Aleksandr Gašparovič. Bol to neskutočný zážitok. Prijal som si samozrejme iný výsledok. Ale to už nikto nezmení a budeme s chalami samozrejme pracovať na tom, aby bolo to iba lepšie a lepšie. Žilinčania sú aktuálne v tabuľke EUHL na 8. priečke a najbližšie ich čaká 29. novembra zápas na domácom ľade proti Osvienčimu.